Svadieb a plesov a Stužkových, profi kameraman kameruje. Janku, robím si reklamu, potom vonkajšie so mnou vyrovnáš, hej? No, a Milan, hraj a stopuj behom, ja neviem, 10, 13, 15 sekúnd, uvidíme. Ženy budú tancovať dookola, my ich budeme samozrejme povzbudzovať, aby sme mali srandu trošku, nie? To ešte chlopy neznajú, co ich čeká, hej, no je dobre. Ideme na to? Poďme, Milan, dvihni muziku. A tlieskame. Jaj, moja tota najmilšia vypadne. Zlata moja, nič to. Berím jeden stolok, ja si ulejem za žiaľ, potom ráno si so mnou zašpívaš. Som zvedala, čo je to za dar. No, dobre. Ideme ďalej, Milan. A povzbudzujeme. Bože, ja to neznášam, kebyže viem, že to je no. Kebyže viem, že je to dobrá a nie. Neznášam. Jo, Jančo, tvoja žena vypadla, čo nehanbíš? Milan na vine. Milan na vine. Milan, si bol pol tónu pod, jak praví Paľo Habera. Ideme ďalej, ženy, ale stoličku zoberieme jednu a ideme ďalej. No, kto nám vypadol? Jak ani jedna? Akože dva sebe šedli na jeden stolok a teraz ešte neznajú dohodnúť, hej? No nič, ber si aj stolíčku, lebo to by bolo veľmi jednoduché, keby im ostali všetky. Tak. A my ideme ďalej, už sa nám to kráti. A my zatlieskame a povzbudzujeme. Hop, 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 hop. Modrých šatek vypadla, nevadí, zoberím stoličku jednu, nevadí. Tak už máme len 4 stoličky a ideme ďalej. Toto je napínavé. Nesadaj, že by tako ešte dala. Že dobre, že ti posteľ, môže by i hala. Kto vypadol? Kráska, ktorú som presvedčila, aby tu išla. Ber stoličku, berím stoličku. Berím stoličku, tak. A už máme len 3 stoličky, takže veľký potlesk a ideme ďalej. Kočky, držte sa. Šaty vypadávajú, super. Ideme ďalej, zoberiem stoličku. Teraz je to napínavé, máme 2 stoličky, vážení, a 3 kočky. Tak ideme ďalej. Poďme. Ideme. A teraz to až bude napínavé. Teraz všetci ruky si pripraviť
A tieto dve musíme povzbudzovať. Je jedna stolička, dve ženy, jedna z nich vyhrá dámsku jazdu. Milan, nechaj to dlho znieť, nech je to napínavé. A všetci ruky hore a povzbudzujeme. Dámy a páni, prosím, uzatvárame stavky, tipujeme, ktorá z nich vyhrá. Kto je za slečku zelenú, nech bude ruku hore. Za zelenú ruku hore. Za čiernu ruku hore. Výborne vyhrá fialová. Ideme. Aj zrýchlíme, Milan, trošku, nech sa zapotia. A nechaj ich. Ideme. Ja zvedavá. Stoličky sa nedotýkame. Čierna je biznismen. Vie, jak odrbať ľudí. Dvihneme ruky a povzbudíme trošku. Ideme si vás, keby ste to nemali také ľahké. Poďme. A keby sme tak natiahli ručky, a jedna aj druhá, tak, natiahni, nekrič. Tak, čím ďalej od stoličky. Ideme. Ja sa dávam. Takže tip na zelenú bol a zelená aj vyhrala, čo som veľmi rada. A vážený, prosím, táto zelená slečná dáma, pani slečna? Slečna Simona vyhráva 3 penisy a 2 štamprlíky. Dámska jazda. Takže gratulujeme, zatlieskame Simonke ešte raz a pôjdeme do moderného tanečného kola so skupinou Aplaus o 3 minútky.